dopla. Krátko po 19. hodine si ľudia všimli na parkovisku priamo pod panelákom horiace auto. Okamžite zavolali hasičov. Boli sme venčiť psov vlastne a videli sme horiace auto a blížilo sa to z kapoty už vlastne pod motor a všade, tak sme zavolali hasičov. Vybuchávali pneumatiky, vlastne my sme došli, keď už horela kapota. Hasiči dorazili do niekoľkých minút. Pre zaparkované auta však mali veľký problém dostať sa na miesto. Jednotka hasičského záchranného zboru bola privolaná k požiaru osobného vozidla a po príhazde na miesto sme zistili, že jednalo sa o požiar osobného vozidla Audi. Požiar vznikol v motorovej časti. Keď plamene pohltili celú prednú kapotu, začal horieť aj interiér. Podľa svedkov šľahali aj spod auta, až ho zachvátili takmer celé. Posádky dvoch hasičských aut si so živlom poradili do niekoľkých minút. Na uhasenie požiaru bol nasadený jeden vysokotlaký prúd. Dá sa povedať, zlikvidovali sme požiar za nejakých zhruba 10 minút. Podľa našich informácií auto patrilo žene, ktorá bývala v blízkom paneláku. Zhorelo priamo na parkovisku pod ním. Jej sused údajne parkoval hneď vedľa horiaceho auta a našťastie si to svoje stihol premiestniť na iné miesto. Uchránil ho tak od šľahajúcich plameňov. Pokiaľ viem, tak žiadne auta iné neboli poškodené. Čo bolo presnou príčinou požiaru, ako aj to, či auto niekto úmyselne zapálil, vyšetruje polícia. Okolnosti požiaru osobného motorového vozidla už vyšetrujeme. Začali sme trestné stíhanie vo veci zločinu poškodzovania cudzej veci. Veronika Hulíková, televízia JOJ.